Medailón Faustiny mladšej, Iža, 2. storočie. Bronzový medailón Faustiny mladšej s priemerom 3,9 cm patrí medzi unikátne numizmatické pamiatky. Faustína mladšia bola manželkou významného rímskeho cisára Marka Aurelia, ktorý sa výraznou mierou zapísal aj do dejín nášho územia. Pôvod medailónu je veľmi zaujímavý. Zo skromných informácií vieme len toľko, že bol súčasťou numizmatickej zbierky významného zberateľa Desidera Corbuliho. Po Corbuliho smrti v roku 1925 zakúpilo jeho numizmatickú zbierku Vlastivedné múzeum v Bratislave, ktoré bolo predchodcom Slovenského národného múzea a patrí medzi mimoriadne vzácne pamiatky aj z toho dôvodu, že dodnes poznáme len 3 exempláre s takýmto výjavom. Vzácny medailón bol objavený v roku 1922 nedaleko Dunaja v Iži, okres Komárno. V Iži sa nachádzal rímsky vojenský tábor Klementia, významná, mohutne opevnená pevnosť, súčasť severnej hranice Rímskej ríše, označovanej ako Limes Romanum. Medailón je zaujímavý aj tým, že sa viaže k historickým udalostiam, ktoré sú spojené s našim územím. Na jeho averze sa nachádza poprsie Faustíny. Výjav na reverze medailónu stvárňuje sediacu Venušu, symbolizujúcu Faustínu, ktorá podáva príľbu bohovi Marsovi, čiže Markovi Aureliovi pred jeho odchodom do vojny. Jedná sa o markomanské vojny, ktoré sa odohrali v rokoch 166 až 180 po Kristovi. Germáni v snahe poraziť Rimanov prenikali v mohutných vlnách až hlboko do vnútrozemia Rímskej ríše. Pod vedením cisára Marka Aurelia sa rímskej armáde podarilo tieto útoky potlačiť. Veľká časť bojov sa pritom odohrávala na území Slovenska. Svedčí o tom aj nápis vyritý na skale pod Trenčianským hradom. Dal ho zhotoviť veliteľ Maximianus na pamiatku pobytu svojej jednotky, ktorá tu prezimovala na prelome rokov 179 a 180 po Kristovi. Pravdepodobne niekedy v tomto období mohol byť medailón Faustíny stratený v okolí Komárna. Jeho vznik sa všeobecne spája s rokom 169, keď germánske kmene prenikli na územie Rímskej ríše a cisár Marcus Aurelius sa osobne ujal obrany krajiny. Pravdepodobne pri príležitosti odchodu Marka Aurelia na bojisko bol zhotovený aj tento výnimočný medailón. Počas pochodu pozdĺž rieky Hron napísal Marcus Aurelius aj časť svojej knihy, ktorá v slovenčine vyšla pod názvom Hovory k sebe samému.